Mestské kultúrne stredisko pripravilo pred tohtoročnými Vianocami pre všetkých množstvo kultúrneho programu. Po dýchovej hudbe prišla na rad aj cimbalová, a to s obľúbenými goralskými junákmi. Kolárovci k nám zavítali v útorok 16. decembra, týždeň pred Štedrým dňom. Vánovčania sa tešili na piesne, ktoré v ich podaní poznajú už veľmi dobre. No zároveň dúfali, že budú počuť aj nové veci. A stalo sa pre nás trošku netradičné goralské koledy. Spolu s malým Tomáškom, ktorý nemôže chýbať na ich koncerte, ponúkli aj overenú klasiku. Atmosféra, ktorá tu vládla, bola úžasná. Vánovčania si spolu s nimi nielen zaspievali, ale aj zatancovali. A keď prišli na rad tradičné koledy... Na pódiu však nestáli sami, pozvali k sebe aj odvážlivcov, ktorí spievali v rámci vyhlásenej súťaže. Päť rúčich chlapcov nám pripravilo ďalší neopakovateľný zážitok, ktorý bol o to silnejší, že sa blížia najkrajšie sviatky v roku. Vianočná nálada bola naozaj cítelná z každého jedného tónu.